tomto videu vám ešte ukážem, akým spôsobom si môžeme upraviť rukáv, aby sme si vlastne strih mohli rozšíriť na základe toho, že si chceme vlastne do manžety urobiť záhybky. Hej, tuto sú takéto záhybky, ako aj ja mám pri tejto mojej košeli, takže vlastne musíme si ten strih ešte doupraviť. Samozrejme, blúzočka, ktorú som ja vytiahla z burdy, bola 3/4 varianta strihu. Takže tam tá manžetka sedí úplne napresno, čo sa týka šírky rukáva. My keď sme ten rukáv trošku predĺžili, tak sa samozrejme trošku ten rukáv automaticky zúžil. Už v tomto prípade si my potrebujeme ešte, keby sme nechceli žiadny záhyb, tak si musíme ten rukavík vlastne doupraviť na túto požadovanú šírku. Môžeme si to odmerať, že naša manžeta má teda šírku bez záložky na 28,5. Náš hotový rukav má 26,5. Takže o 1 cm ho musíme na spodu rozšíriť. V tomto prípade tento samotný rukav a potom to takto kreslíme do strátená, hej, hore. V tomto prípade je náš rukav prispôsobený tak, že nie je tam žiadny záhyb, ale je to len voľná, je to len rovná časť, kde nám manžetka bude končiť na hladko, bez záhybku. Tu pri rásporku sa ale zvyknú dávať takéto záhybky. Ja tu mám dva, jeden má centimeter, aj druhý má centimeter, keďže je to záhyb, takže počítam dvojmo. 2 cm a 2 cm. Musím si o 4 cm celý rukáv, celú šírku rozšíriť. 4 cm, takže zase pridám 2 cm do jednej strany, 2 cm do jednej strany, 2 cm do druhej strany a robím to rovnako. Zase to len dohora predĺžim do stratina až do podpazušia. Hej, tu. Tak. Rovnako na druhej strane. Tak. Vtedy mám tento rukav rozšírený a môžem si sem naznačiť, že na vrchnú stranu prídu tie záhybky. Jeden bude mať 2 cm, tuto bude jeden záhyb, môžem nehať priestor medzi nimi 2 cm a zase príde ešte jeden na 2 cm. Hej? Toto si vlastne ja potom takto spracujem na strihaní a vlastne vytvorí sa mi jeden záhyb, vytvorí sa mi druhý záhyb. A tá manžetka samotná bude mať zase normálnu takú šírku, ako má mať bez pridania na záhybkov. Tak, hej, ona bude presne taká šírka, ako potrebujem. Takže takto si ešte doupravím rukáv, keď si chcem pridávať aj záhybky. Určite budeme tieto strihy pokladať aj na látku, budeme tieto strihy všetky šiť, budem vás učiť v ďalších kurzoch, ako sa všetko šije, takže kľudne, ak budete so mnou pokračovať, všetko sa naučíte, aj ako sa takéto manžety šijú, ako sa šije celá blúzka, prípadne košele, sáka, nohavice, všetko budeme postupne si ďalej robiť ďalšie kurzy. Ale v tomto kurze pokračujeme ďalej, ešte si ukážeme strih na sako.